Murder Mystery po slovensky. Záhada vraždy 2. Osobne si myslím, že neexistuje Roblox hráč, ktorý nepozná túto hru, ale pre menej chápavých a tých, ktorí nehrajú túto hru, to vysvetlím. Čiže táto hra sa hrá na kola a v každom kole je zvolený jeden vrah, jeden šerif a ostatní sú nevinní a len sa modlia, aby ich ten vrah nedostal. Úlohou vraha je zbaviť sa všetkých vrátane šerifa, ktorého úlohou je zbaviť sa vraha. Nevinní sú tam vlastne len na okrasu. No a keďže máme túto nudnú charakteristiku hry za sebou, môžeme sa pustiť rovno do praxe. Ideme ich rozbiť. Čo tu máme nové? Bola tuto nejaká tá secret room, ak si dobre pamätám. A je tu nice. Takže ak ste niekto nevedeli o tomto, tak tuto máte v tomto videu. Takže ja hovorím, tieto videá majú takú pridanú hodnotu, že vám tu vždycky ukážem niečo naviac. Že napríklad teraz vám tu ukazujem, že tu máte tajnú miestnosť, kde sa môžete skryť pred vašimi priateľmi. Môžem spectatovať? Nie, nemôžem. Tak toto je asi nový server. Nový trade request. Tak poďme zatradovať niečo, čo mu dáme. Ja viem, že mu dávam akože zlú ponuku. Už ideme hrať? Nevidný som, no fasa. No poďte do mňa, ja sa nebojím nikoho. Však to nie, že ja sa bojím vraha, ale to vrah sa bojím ja. Ja keď som to hrával, keď som bol malý, tak proste ja som vždycky mal rád, keď som mohol niekde proste kempiť. Čakaj na neho. Doška, kde sú záchody, potreboval by som sa ísť vyšťať. Čo dávajú v telke? Nič. Ajajaj. Ty parchan, však počkaj, ja si ťa nájdem v lobby. No však to je ten, čo mi poslal ten trade request. No takto sme dopadli. Ešte som zabudol podotknúť, že tejto hre je dobre prepracovaný trading systém, čiže hráči si môžu medzi sebou vymieňať nože a pištole, ktoré sa dajú získať z boxov. Čiže ak chcete mať poriadne naradie, tak treba si zacvakať. Alebo poriadne farmiť, čiže celkové hodnotenie tejto hry je 6/10. Táto hra patrí medzi stolicu Robloxier, ktoré neumierajú, ale má dosť veľký počet aktívnych hráčov. Ja nechápem, ako to niekto môže hrať.